Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás informoval o tom, že na tejto schôdzi, ktorá čoskoro začne, jeden z bodov bude zrušenie poslaneckej imunity. 20 rokov majú poslanci, mali možnosť zrušiť poslaneckú imunitu, 20 rokov rozprávajú, ako ju vlastne nepotrebujú a ako sa veľmi snažia tú poslaneckú priestupkovú imunitu zrušiť, len žiaľ 20 rokov napriek všetkej snahe sa im to nepodarilo. Moji kolegovia tu teraz držia kópiu písomnej dohody štyroch predsedov koaličných strán, kde v bode číslo 2 je jasne napísané, že sa zaväzujú, že imunita bude nielen prerokovaná, ale aj zrušená. Napriek tomu už toto malo byť na decembrovej schôdzi, už z decembrovej schôdzi bola vyňatá. Preto budú mať teraz možnosť konečne po 20 rokoch zrušiť priestupkovú imunitu, ktorú skutočne žiaden poslanec k výkonu svojho mandátu nepotrebuje. Každý jeden z poslancov z klubu SAS bude hlasovať za zrušenie priestupkovej imunity aj preto, lebo na rozdiel od tých zvyšných pánov naše podpisy a naše slovo platí. Čiže necháme sa prekvapiť, ako to bude, ale môže sa stať, že čoskoro už bude zrušená priestupková imunita, čo budeme považovať za veľmi dobrý krok.